Ahojte priatelia a vítam vás pri videu, ktoré sme vám sľubovali už pri našom prvom teste elektrického Renaultu 5, kde sme ho chceli porovnať so starým pôvodným Renaultom 5, no z logistických dôvodov sa nám to nepodarilo, ale dnes je ten deň, keď vítam novú R5, tentokrát v inej farbe, biela perleť, a starú R5 a zároveň vítam Tomáša Ďuriša z Car Classic & Consulting. Ahoj. Ahoj, ďakujem pekne. A ďakujem veľmi pekne, že si nám doniesol toto krásne autíčko. A v podstate môj plán, aby som ti ho prezradil dopredu, je ten, že ja si vyskúšam tvoje auto a ty si potom vyskúšaš moje auto a porovnáme si tie dojmy. Ja som veľmi zvedavý, čo majiteľ pôvodného Renaultu 5 povie na ten nový spoza volantu, ale najprv by som ťa chcel veľmi pekne poprosiť, predstav nám trošku toto tvoje konkrétne auto. Čo sa týka tohto nášho auta, tak je to vlastne Renault 5 Automatic z roku 1990. Je to druhá séria, ktorá sa vyrábala od 85. roku až do 96. roku. Dá sa povedať, že to je facelift, alebo to je reálne, že druhá generácia? Dá sa povedať, že je to facelift. Hej. Vlastne v tejto podobe už auto končilo. Áno. Hej. Máme v ňom atmosférický 1,4 litrový motor s výkonom necelých 60 koní a spriahnutý so 4-stupňovou automatickou prevodovkou. Koľko asi váži takéto auto? Toto auto váži presne 840 kg. 840 kg, to znamená, že niečo cez polovicu toho, čo váži nový Renault 5, ale na druhej strane aj ten výkon je v podstate takmer polovičný, takže možno to bude podobné. No ja by som chcel vedieť ešte predtým, než sadneš do toho auta, že čo si myslíš o novom Renaulte 5, o tom, že je elektrický a o tom, že vôbec vznikol v takejto podobe? Myslím si o ňom, že je to fakt skvelý nápad, čo sa týka automobilky Renault, že s tým trafili do čierneho, pretože to auto ma upútalo hneď, keď vyskočilo niekde nejaké spy photos alebo jednoducho nejaké prvé fotky. Takže hneď som začal sledovať, hneď som zbystril pozornosť, nakoľko som milovník francúzskych aut a veľmi sa im podarilo to auto zreinkarnovať, lebo ten dizajn naozaj pripomína tú starú Peťku, je tam ten odkaz, takže veľmi sa na to teším a som zvedavý. No čo sa týka tej motorizácie, ja som není veľkým teda ako priaznivcom elektriky zatiaľ, hej, takže uvidíme, či ma toto auto presvedčí. All rights reserved. Hej. Ale vidím, že určite to má veľký potenciál. Dobre, najprv si videl obrázok samozrejme, potom si o tom začal čítať a dočítal si sa, že to bude elektrické. Cítil si veľmi veľké sklamanie, alebo to už prišlo tak nejak prirodzene, že si sa nečudoval? Už som sa tomu nečudoval, nakoľko tá doba je už teda niekde úplne inde. Skôr som ešte tak možno dúfal, lebo však to auto už dlhšie sledujem, že možno ešte príde nejaká tá atmosférická verzia, alebo možno nejaká reinkarnácia tej Turbo Maxi verzie, že tam proste spravia z toho nejaký brutálny hot hatch s nejakým Mimochodom, neviem, či vieš, ale vznikla. Vznikla? No. Neviem. Má vyše 500 koní, dva elektromotory, je to rozšírené a stojí 130 000 eur alebo tak. Čiže Renault naozaj robí všetko preto, aby pracoval s tou svojou heritage, alebo teda s tou svojou, ako sa to povie po slovensky vôbec, vlastne s tou svojou minulosťou, presne tak. A s tým bohatstvom, ktoré táto automobilka vlastne ľudstvu priniesla. No, ja tiež musím povedať, že keď ich vidím takto vedľa seba, tak samozrejme ten rozdiel vo veľkosti je obrovský, ale naozaj, keď si človek pozerá tie dizajnové detaily, tak tie svetlá majú podobný tvar, tá silueta je rovnaká, ten zadný stĺpik skosený, ten je úplne rovnaký. Naozaj, sranda je, že toto auto má oveľa viac rôznych dizajnových feature a napriek tomu okamžite ho vieš priradiť k tomuto predchodcovi. Takže jediné, čo ináč som prekvapený, že ten znak nedali nabok na tom novom. Možno kvôli tomu, že je v ňom radar. Možno ten radar, presne, že to je. Naozaj sa im podarilo ten odkaz vlastne tej minulosti dodržať a tie typické črty toho vozidla sú tam viditeľné. Ale možno k tomu znaku by som sa vrátil. Ano. Jak vychádzali z prvej generácie, tak tam mala ten znak v strede. Hej? Aha, takže to je pravda. Bavíme sa o tom, že musíme tam hľadať črty tej jednotkovej série. Áno, na druhej strane podľa mňa toto sa viac podobá na túto faceliftovú generáciu, než na tú úplne prvú. Takže asi si zobrali z každej to najlepšie a pridali tam kopec nových vecí. Čo pre teba znamená Renault 5 a čo znamenalo pre ľudí, keď bol nový? V bývalom Československu to bol skoro taký ťažko dosiahnuteľný sen. Určite, keď to prišlo, to bolo auto z budúcnosti, ako teraz možno toto. S tým, že teda toto je auto do budúcnosti, z minulosti, by som povedal. Renault 5 je to typické francúzske auto proste s nezameniteľnými tvarmi, svojou charizmou typickou. Hneď keď človek ho vidí, evokuje proste francúzskou Eiffelovku a tak ďalej, všetky tie národné symboly, tak by som povedal, že je to jeden z nich. A
Samozrejme, ako hot hatch prevedenie 1.4 turbo alebo Turbo Maxi, tak to auto, oddelenie Renault Sport, tak jednoducho to auto má v sebe ten feeling toho aj, že Francúzi vedia urobiť z obyčajného niečo neobyčajné. A to je napríklad to Turbo Maxi s tým motorom vzadu za sedadlami. Keď prišiel Renault 5 vo svojej dobe teda, úplne tá prvá generácia, tak priniesol niečo prelomové, niečo nové, čo vtedy ešte o čom ľudia nechyrovali? Tak nadviazal v podstate na generáciu Renaultu 4 a Renaultu 6, čo boli v podstate prvé sériovo vyrábané hatchbacky s otváracím batožinovým priestorom do hora. Čo sa týka, určite tá karoséria tým, že to auto stávali možno ako keby znútra von, hej, vyzerá to, lebo naozaj v tom aute je vo vnútri viac miesta, ako by človek čakal. To je ináč pravda, to poviem, že už som si to tvoje auto trošku preliezol a musím povedať, že naozaj na to, ako je maličké zvonka, to má tak 3,5 metra, podľa mňa možno aj menej, tak naozaj je veľmi priestranné. Takže, dobre, ja už sa veľmi teším, teda, až ma, dúfam, že znova pustíš dovnútra auta rovno za volant, by som ťa veľmi pekne poprosil. A na revanš ja ťa pustím za volant potom tohto môjho. Čo ty na to? Teším sa na túto výmenu. Dobre, tak poďme na to. Sledujte nás. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. No Tomáš, tak veľmi si cením, že si svoju takúto vzácnu lásku zveril mne a musím ti povedať, že toto je zároveň asi najstarší automat, na akom som kedy išiel, minimálne takého európskeho charakteru, pretože už som mal skúsenosť s jedným americkým, že preto ma aj trošku prekvapilo, ako to na začiatku seklo. Ale teda prvýkrát sedím minimálne teda v automatickom Renaulte 5, tak som zvedavý. Áno, no toto je presne to auto, kde ešte nemáme klímu, ale som prekvapený, že celkom rýchlo sa odhmlilo to okno, čiže nie je to vôbec zlé. Povedz mi teda, že v čom sedím, čo tu máme za motor? Takže máme tu 1.4 atmosférický motor s výkonom zhruba do 60 koní, 59 koní nám to nejak tak vychádzalo. A je to špecifické tým, že teda má tu tú automatickú prevodovku, 4-stupňovú francúzskej výroby. Uvidíš sám, ako sa chová, za mňa to je OK. Asi do takéhoto mestského auta je to OK. A o to je to lepšie porovnateľné s tým, čo som doniesol ja. Pretože tam teda je to kvázi, správa sa to ako automat, ale reálne tam žiadna prevodovka nie je. Cítim, že brzdový pedál veľmi mäkučký, takže treba ho zašliapnúť hlbšie. Ale pekný cit vo volante, samozrejme posilňovač tu nie je. Samozrejme, pri tej váhe vozidla, ktorá je 840 kg, si myslím, že to nie je ani inak, a to je aj pravda, že ja som si to tak typol, že tu vlastne nie je, ale že by to bolo nejak cítiť. Teraz som cítil to preradenie z jednotky na dvojku, to bolo také celkom akože brízke. Áno, pri týchto starších typoch automatov je to také, že tam cíti tie prechody, ale nebolo to nič strašné. Nič strašné, ako auto je vyservisované, olej v prevodovke vymenený, všetko, takže ono sa to chová tak, ako sa to zrejme chovalo, keď to bolo nové. Však auto má iba nejakých 81 000 km po prvom majiteľovi, takže... To je úžasné inak. Kúpené na Slovensku od francúzskych majiteľov, ktorí si ho doviezli, takže... No tak to je krása. Taká zaujímavá história. Čiže Francúzom bolo ľúto za svojou vlastnou kultúrou, tuto v okolí Žiliny, tak si ju doniesli kúsok z nej. Áno, takže do Rajenských Teplíc si doniesli nielen Renault 5, ale aj Citroën XM 3 liter V6. Wow. Inak musím pripomenúť jednu vec, že toto je auto mojej manželky a tej sa chcem veľmi pekne poďakovať, že nám ho zapožičala. Ďakujem tým pádom aj ja, aj všetci diváci. Stierače sa tu púšťajú ako? To ergonomicky, pekne umiestnené. Dobre, výborne. S tým, že vlastne ako som toto auto doniesol domov ako vášnivý zberateľ francúzskych aut, tak manželka si ho hneď osedlala a si ho naozaj že obľúbila, takže to je taký oldtimer na denné jazdenie. No má to neskutočnú charizmu, ale dobre, zatiaľ taký pocit z riadenia. Samozrejme, samotné riadenie je také, že mäkučké, má nejakú, nechcem povedať vôľu, ale vtedy tie auta boli také, že tie riadenie neboli také presné, ako majú dnešné auta. Ale jednu vec musím vyzdvihnúť a to je veľmi komfortný podvozok. Myslím si, že to je také tradičné pre francúzske auta z týchto rokov. Áno, a ďalšia vec, tie sedadlá, tie sú úžasne mäkučké, naozaj komfortné. A čo som si všimol ja ešte, že to je vlastne také dobré pojitko k tomu nášmu novému Renaultu 5, pretože aj on má také výrazné bočné vedenie, ale teda akože tá mäkosť tých sedačiek, týchto francúzskych je úžasná a páči sa mi, že reálne človeka aj držia
sedadle, že nie je to len taká fotela, ale že reálne ťa to aj drží, že Francúzi už vtedy mali takého nejakého športového ducha. Áno. A počítali s tým, že s týmito autami sa bude jazdiť dynamicky, aj keď teda v dnešných podmienkach si to priznám sa nedovolím, ani to nechcem s tebou na sedadle spolujazca. Ale keby si chcel, dá sa na tom zajazdiť. Je to síce automat, ale ako je to veľmi živé tým, že sú kolesa v rohoch, tak fakt tie jazdné vlastnosti sú super. Gúla sa to na malých 13-kách uzúčkých, takže... Ďalšia vec, ktorú musím teda podať kompliment tomuto autu, je fakt, že obrovský komfort podvozka. Je to niečo neskutočné, akože fakt tým, ako si spomínal tie maličké kolieska, tak oni tak pekne kopírujú tie nerovnosti, že naozaj si viem predstaviť, že toto je vynikajúce auto do mesta. Ale jedna vec ma ešte zaujíma, neviem, či o tom máš nejaké informácie, tých automatov. Bola to obľúbená verzia, alebo je to skôr vzácnosť pri tomto aute? Podľa toho, čo ja vlastne sledujem, aj keď som toto auto hľadal, aj relatívne, však ja sa venujem predaju historických vozidel, takmerov dovozu a tak ďalej, takže mám to nejak zmonitorované. Veľmi zriedkavo sa objavujú tieto automaty. Hej, takže ako bolo aj šťastie, že sme naň narazili. Čiže vyslovene si ho hľadal, áno? Vyslovene som ho hľadal. Aha. Veľa moderných automatov dokonca aj dokáže váhať a snaží sa naozaj skôr ten komfort nejakým spôsobom uprednostniť. Tak túto vôbec nechcem naznačiť, že je to nekomfortné, ale to auto sa pohne naozaj okamžite. Však počkaj, za nami nič nie je, tak ja tu si dovolím zastaviť. A skúsime sa len tak, akože nehovorím, že plná, len... Zase stromček prišiel, dokonca aj zahrabalo. Dokonca trošku zahrabalo, ale tá reakcia toho automatu je naozaj, že okamžite to auto hneď ide a to je presne to, čo potrebuješ v takomto mestskom vozítku. A teraz sme prešli cez jednu jamu a naozaj super, naozaj. Ako osobne som mal trošku predsudky voči francúzskému nejakému automatu alebo autu z tejto doby s automatom, lebo nebolo to fakt bežné, ale mal som tu čest sa tento rok stretnúť aj s Renaultom 16, auto z 80 rokov, 70 to bol TX. Tiež malo automat a bol som veľmi milo prekvapený, že ako to bolo a tie predsudky sa u mňa úplne stratili. No a skúsim ešte, jedna vec ma zaujíma, lebo normálne by mi to nenapadlo, ale reaguje toto auto nejakým spôsobom na kickdown, keď zošľapne, že naozaj podradí? Áno, malo to už kickdown. Ja si myslím, že kickdown už to bola asi nejaká taká povinná vec v týchto časoch, lebo predsa pri tom predbiehaní tam jednoducho treba mať nejakú zábezpeku. Hej, no dobre, kúsoček si to vyskúšame, práve sme upustili dedinu. No teraz asi nemal kam podradiť a už radí zase vyššie. Škoda, že tu nemáme otáčkomer, mňa by celkom zaujímalo, že aké otáčky tento motor bežne točí, ale vyzerá, že nie je nejaké vysoké. Je to na nízky otáčka, hej. Dobre, a teraz skúsim ešte raz kickdown. Ani nič nespravil, a keď som to prešlapol, tak nemá asi čo, lebo by tie otáčky vyleteli až príliš vysoko. Joj, ale ide z toho perfektná kultúra. Ešte by sme si Marseillaise mali pustiť cez rádio. Nejaký slámený klobúk. Ale dobre, veľmi príjemne sa to šoferuje, musím povedať, a toto je naozaj pekná cesta. Výkon je taký, poviem, že asi akurát na udržiavanie tej rýchlosti, ale vzhľadom aj na to, aké tu sú brzdy a široké pneumatiky a tak ďalej, tak nemám pocit, že by som chcel toho výkonu viac. Tak je to taká stredná alternatíva, pretože toto vozidlo sa vyrábalo aj s 1-litrovým motorom. Áno. No a potom samozrejme bola aj 1.7 atmosférická, no ale vrcholom všetkého bola 1.4 turbo. Áno, ktoré dneska majú riadnu hodnotu. Presne ak sme sa bavili, že vlastne top stav Renaultu 5 stojí zhruba tak, ako sme sa bavili základná nejaká ceníková cena tejto novej elektrickej 5. Áno, čo je teda paradox, čiže môžete si vybrať, či chcete novú elektrickú 5 alebo starú turbo. Výkon majú ináč tiež podobný, čiže pomer výkon-hmotnosť možno nebude úplne vzdialený medzi týmito dvoma autami, ale samozrejme prejav bude úplne iný. Tomáš, ja ti veľmi pekne ďakujem za tento skvelý zážitok. Teraz by som ti ponúkol možno, že by si ty vyskúšal tú elektrickú verziu. Čo povieš? No, veľmi sa teším, už horím nedočkavosťou. Dobre, no tak som zvedavý, ako autentický majiteľ, aj keď teda s požičaným autom od manželky, bude reagovať na nový Renault 5. Takže poďme na to. Dobre Tomáš, vitaj v novom Renaulte 5. Ako sa ti páči interiér? Najprv začneme. Je to veľmi pekné, veľmi príjemné. A hneď tu vidím veľa podobností vlastne s históriou modelov Renaultu z minulosti. Hej. No čo napríklad ti také prvé udrelo do očí? No teraz mi udrel ten strop, hej. To jednoducho tie 5-ky mali takýto strop. Aha. Tie prvé 5-ky. Aha. Vlastne v tom 72. čo začali vyrábať.
No sedačky to ani není o čom hovoriť, to je proste presne super, to že? bočné vedenie, všetko, hej. Tie materiály sú reálne, ja som mal kedysi 5 turbo, presne taký ten hrubý materiál, ako bol v tom. Toto mi skôr ale prípada, ako bolo v podstate Renaulte 16, ale tak historicky to je Renaultiacké, veľmi pekný detail. No a pozerám, že proste neviem, kde sa mám skôr pozrieť, lebo tých detailov je tu naozaj veľa. Toto napríklad to prepojenie s tými svetlami, že to vyzerá v tom dizajne, to je nastavené. Zvonku som si všimol tie trikolory všade, kde dali. Áno. Tuto autičko, hej, ako... Áno. A toto ti čo pripomína? No toto mi pripomína, Renault 8 mala vlastne radiacu páku takú sklenenú. Áno, a toto celé tvarom? Neviem, človeče. To je rúž. Aha, rúž. No Podľa ale to je rúžu. úžasné, fakt. No, Krásny detail, vidíš, ten som si zatiaľ. No. A toto si môžeš dokonca vymeniť. Toto oni predávajú ako aftermarket a to púzdro si vlastne vieš vymeniť a vieš tam mať niečo podľa seba. Čiže veľa vecí tu môžeš mať, že 3D tlač, všelijaké ozdoby, naozaj to auto si môžeš ulepiť, ozdobiť, všetko z fabriky podľa seba. Čiže noha na brzdu, tuto štartujeme a samozrejme tentokrát sa nám neozve žiadny motor. Takže vstupujem do 21. storočia. Vstupuješ do 21. storočia, presne tak. Dobre, takže predpokladám, že asi takto Presne zaradím takým rýchlosť. spôsobom sa Neviem, či tam je ručná brzda nejaká. Ručná brzda sa sama deaktivuje. Teraz sa nezlakni, keby ti auto zabrzdilo, lebo tam ono má samozrejme radar na Prekažky, hej? Áno, na premávku, ktorá ide krížom. No a nebudem ti vnúcovať žiadne moje nejaké myšlienky. Zajazdi si a povedz mi sám, čo si myslíš. Poďme na tú istú peknú cestu, na ktorej sme boli. Fantastický volant. Tam vidím prepojenie s 5 turbo. Dizajnovo. Tak je to pre mňa niečo nové, no. No však to je super. No a ja som práve zvedavý, že ako to vnímaš. Ako vnímaš toho ducha tej 5-ky. A možno nie len tak, že prakticky, ale aj filozoficky. Ja som taký odmietač elektrických vozidiel a toto je vlastne prvé auto, do ktorého som sa presvedčil dať posadiť. S tým, že som sa nemusel nehať ani moc presvedčať, lebo ma to auto doslova lákalo, hej. Áno, lebo je naozaj krásne. No tým, že som milovník francúzskych aut, tak ako toto auto ma naozaj dostalo, lebo ten odkaz na tú minulosť je tam fakt neskutočný. By som povedal, že tvárovo to je do dokonalosti dotiahnuté. Tiež si myslím, že im sa podarilo spojiť ten naozaj ikonický dizajn pôvodnej 5-ky a spraviť ho naozaj moderným, bez toho, aby to bolo nejakým spôsobom ťažkopádne. Takže v skutočnosti je tu veľmi veľa moderných prvkov, ale sú spracované tak, že sa podobajú nejakým spôsobom na tú pôvodnú verziu. A to je za mňa úžasné. A práve Luca de Meo, ktorý bohužiaľ už Renault opustil, tak je ako keby duchovným otcom ani nie samotnej myšlienky, lebo paradoxne príbeh za týmto autom je taký, že keď Luca de Meo prevzal po Carlosovi Ghosnovi vedenie Renaultu, tak samozrejme šéf čo spraví, prejde sa po fabrike po jednotlivých oddeleniach, aby ich spoznal. No a keď bol v dizajnovom oddelení, tak tam narazil presne na takú malú maketku presne takéhoto Renaultu 5. A on sa pýtal, že to čo je? A dizajnéri, že no to, my sme sa s tým tak nejak akože hrali s touto myšlienkou, ale že vedenie zamietlo, že nebudeme sa vrácať k svojej minulosti. A Luca de Meo povedal, nie, toto ideme robiť. A on bol ten, ktorý práve že odobril celú túto myšlienku a vďaka nemu toto, a nie len toto auto vzniklo, aj Renault 4 a čoskoro sa môžeme tešiť na krásne Twingo. Takže Francúzi vsadili, alebo respektíve Renaultiaci vsadili fakt na správnu kartu, si myslím. Ja si tiež myslím. A toto je budúcnosť. Ja mám značku Renault veľmi rád a dlhšiu dobu sledujem, že vlastne už sa uberajú trošku zase iným smerom ako ostatní a vracajú sa do hry, by som povedal. Áno. A napriek tomu, že im sa to darí robiť modernými technológiami, ale tak, že nežnú hejt, ako mnoho konkurentov, ale práve, že tomu ľudia držia palce. Aj my sme si všimli pod komentármi pôvodného testu Renaultu 5, ktorý sme pre vás robili s Peťom, že tam bolo veľmi veľa pozitívnych komentárov aj od ľudí, ktorí vyslovene hneď presne prvá veta, nie som zástanca elektromobilov, ale. A Renault 5 si získal ich srdce. Čo hovoríš na jazdné vlastnosti? No, vynikajúce. Je to prakticky dokonale. Čo sa týka aj presnosti riadenia aj všetkého, takže... Mňa fascinuje, ako ten podvozok nie je mäkký a uplávaný, ale zároveň je extrémne precízny a tiež krásne zaobľuje tie nerovnosti. Vieš, keby si aj na schvál vyhľadal nejakú jamu alebo kanál. Ako fakt necítim žiadne vibrácie, pazúky, jednoducho všetko je to mäkké a toto je veľmi príjemne spracované. Naozaj
toto je asi jedno z aut, na ktorým by som vedel uvažovať. No a hlavne vieš, čo je super podľa mňa, že hoci kde sa s ním môžeš objaviť a nikde to nebude vyzerať ako keby zle. Vieš, že môžeš byť z hociakej triedy, môžeš byť bohatý, môžeš byť, no dobre, úplne chudobný nebudeš, lebo to zase nie je že super lacné auto, ale môžeš byť aj veľmi bohatý a keby si niekam prišiel v Renaulte 5, tak nikto sa na teba nebude pozerať, že to čo je. Tak vieš, no tým, že ja sa venujem týmto historickým vozidlám dlhodobo, tak ja jednoducho tým autám fandím, jazdím na nich, používam ich, ale myslím si, že keby som sa s takýmto autom objavil v tej spoločnosti, tak si myslím, že by to bolo fajn. No? Vôbec by to nejako nepokazilo moje renome, hej, že kde som sklzol, že do doby 21. storočia, ale tak jasné. Akože fakt je fantastické. Ten feeling je nenormálny. Tradične máme škaredé počasie, aby som teda odkázal, nie sme tu síce s Peťom, ale ty si doniesol jeho odkaz a držíme sa v duchu tradície upršaného počasia, hej. Áno. Buď prší, sneží, alebo nám nekúri auto, takže dneska nám prší. A toto by sa aj mojej manželke páčilo. Ja už tieto auta tak sledujem dlhšiu dobu, vlastne odkedy to vyšlo, lebo ten dizajn sa mi hneď zapáčil, to proste bola láska na prvý pohľad. Nejak som sa tomu nevenoval do detailov, technika a tak ďalej, lebo viac menej, ja som taký človek, že mne sa jedná hlavne o tú optickú stránku veci. A v dnešnej dobe si myslím, že čo sa týka tých jasných vlastností bezpečnosti, už dneska všetci vyrábajú, teda akože si myslím, že veci, ktoré spĺňajú nejaké normy. Áno, do veľkej takže miery toto to som platí. nesledoval, ale tá dizajnová stránka je neskutočná a keby som si ho mal vybrať isto, by som šiel do tej žltej farby. Áno, to je krásna. Aj ja si myslím, že tá tomuto autu sedí najviac. My sme tentokrát dostali bielu, ale na druhej strane ja už som teda testoval zelené auto, to sme mali s Peťom, potom žlté a teraz sme tu v bielom, takže testujem farby. A tuto sa ešte opýtam, sa bavíme o nejakých koňoch, alebo ako sa tieto elektrické auta auta to, áno, auto má 110 kW a vieš to prepočítať na 150 koní. A čo sa týka váhy? Váži to 1500 kg plus minus, čo na elektromobily je super hmotnosť. Hlavne, keď si vezmeš, že nie je to bakelit, že je to dobre odlučnené, lebo ja som sa trošku bál, keď vyšiel tento Renault 5, že bude to krásne auto, ale bude to trošku shit. Že všetko dali do dizajnu a už im nezostali peniaze na ostatné veci a teda som najmilšie prekvapený, že to sa vôbec nestalo a že naozaj aj tým, že to auto je, napriek tomu teda, že to auto je ľahké, tak vôbec pocitovo necítiť, že kde čo vynechali. Vieš. Ako môžem to len potvrdiť, tak tým, že som robil dlhé roky predajcu v prémiovej značke nemenovanej, asi najprémiovejšej, a zhruba v roku 2013 som z toho odišiel, tak ja v tom cítim fakt, že prémiovosť v tomto aute. To som rád. Spracovanie naozaj, že je nadpriemerné, by som povedal. No čiže ako by si to uzavrel? Dal by si tomuto autu šancu napriek tomu, že si zástanca teda veteránov, keď to tak poviem? Ako nie, že dal by som, ale dám tomu autu šancu. Dáš tomu autu šancu? Dám tomu autu šancu. No tak to je slovo dobytky, tak prídeme ťa skontrolovať niekedy o rok. V mojom prípade možno o 10. Som taký, možno o 10. Musí to zostarnúť, aby áno, dobre. Bolo atraktívne pre mňa. Dobre, dajte nám vedieť aj vy, milí diváci, že čo teda hovoríte na takéto porovnanie a že či by ste tomuto autu dali šancu. Viem, že ste ho už u nás videli, ale teraz vidíte autentickú reakciu človeka, ktorý nielenže má starý Renault 5, pôvodný Renault 5 z roku 1990, ak sa nemýlim, ale dokonca všeobecne sa venuje starým autám. Takže dajte mi vedieť a rád vás uvidím pri nejakom ďalšom videu. Ahojte. Ahojte.